Oj. Napätie z vysoka. Jak megera. Riadne. Ja sa vždy nejak debilne oblečím. Však ale mám tak vestu, termok, tričko dlhé. Tu mám kapucnu. Hore je sneh. Kurník šopa na ohništi. No neviem, či tam dvojde máš. Toto je lom Malužina. Podľa toho nákresu vyzerá dobre veľký. Nič nerobí nejaké extrémne one. Mal som ísť skore Dilino. Ale som rozmýšľal, že vypeknem sa na to, pôjdem druhú trasu nejakú. A tam pôjdem zajtra. Ale nejak ma mixuje ísť tam teraz. Ale však uvidím. Spočítam si časy, jak to ubieha. A plechy. Po takých som látieval kladivom. Konva na olej. Stará. A to je dobre monštrum. Jak trahák majú. To som ešte nevidel. Tam je lepka. No tu robiť údržbára máme Gloria. Tak, kde prdne taký motor hen tam v strede. Je sa robí múdrym, tam sa delia rôzne frakcie. Neviem, či sa to tak nazýva, ale myslím si, že som to povedal odborne, takže budem mať aspoň trošku zaujímavý na pár sekúnd. Oha. Jo, jaký pstruh. Joha. Ukáž sa. No, sa schabal. Čo tu je ďalší? To vyjde, som ho vyplašil. Choď. Čo tam schovávaš za tou rúrovou? Von choď. Chcem ťa vidieť. Je tu jedno, čo tu stojí s mobilom. Mal som si zobrať tú bundu. Jojha. Hore môže fúčať, sa mi zase bude zima. Nechcem moc vymýšľať, lebo som bol jeden týždeň dobre chcípnutý. Dá sa povedať, že mi niečo bolo, ale niečo ma obchádzalo. Nejaká pliaga. Obišli sme frakciovník. Názov vymyslený. No ideme ďalej. Uvidíme,
Túto značku som zatiaľ ešte ani raz nevidel. No, videl na tom stĺpe vysokého napätia. Tam bola. Ako hnilý som nie, ale keby sa môžem vyviesť trošku viacej hore, padlo by mi to dobre. Pstruh. Tatara chytil pstruha. Na potoku. Na udicu, pytliačku. Tedy sa to nebralo. Akože, no však dobre. Oj, niečo si porobil zle, ale určite to nedali doba si, jak teraz. Zavolali ťa na výbor, urobili ti bu. Potom sa mimo výboru stretli, dali si dobre do nosa, bolo po konflikte. Do nosa myslím alkoholom. Sadol si na taký zvalený strom nad potokom. Hodil tam udičku, vytiahol pstruha. Mama ho na panvici urobila. Bola oproti susede dať okoštovať. Tak som si ho zapamätal doteraz, aj to kopa rokov už. Si to pamätám, jak teraz. To si nemôžeš pamätať. Pamätám si, Ježibaby staré. Čo? Ježibaba. Jak je hento cesta stále zváža drevo. Ja tých chlapov obdivujem na tých traktoroch. Ja som bol šedivý za mesiac v tej robote. On ti ide dolu takým kopcom, za sebou má neviem koľko tón toho dreva. Keby ho začalo tlačiť, čo urobí? Už len aby dobre keroval. Nedaj že urobiť nejaký splašený pohyb. Je v prdeli. Bol by napichnutý jak na šprátko. Stretol som lopu. Dobre. Povedal som po maďarsky. Stretol som lopúcha. Stretol som slepúcha. On sa plazil. Zúfalo sa snažil mi ujsť, ale však som tak jemne chytil. Som si ho pozrel, jaký je. Modré mal po chrbáte krásne. Či to znamená niečo? Teraz, že sa ste pári, alebo čo? Netuším. Lebo ešte som takéhoto zafarboveného s modrými škorami na chrbte nevidel. No, druhá žltá značka. No. Dobre. Zatiaľ stačí. Riadna opacha. Teraz som prišiel zo spodu po žltej. Teraz som odbočke do prvá hodinu. Na sedlo. Uvidíme. Kopu vody tu je. Samozrejme plasty, oleje. Domovina moja krásna. Ľubujem ti v tento deň. Žia tvoj ekotrovič. Kanistre sem donesiem. Ježiš Maria. Lesní robotníci. Ja si to položím. Možno, že to tam má položené. V
kto vie. Niekedy aj tak môže byť. Dobre. Národný park Nízke Tatry, určite. Hej. No už len šlapať. Ó, krásna si. Krásna si ty, krásna. No. Ty keby si ma čobla, tak nie si veľká. No choď. No choď, ste ma nafilmovanú. Nejaký veľa neurobím. Aha. Paráda. Za chvíľku som na tom svidovskom sedle. Si kráčal, skoro som šlapol na Vretenicu. Krásna bola. Dúfam, že to nebola stromovka úžová. Ježišmaria, čo mám dneska? Lopúch. Stromovka úžová. Úžovka stromová, preboha. No. Pometenie mysle. Krásne ste sa tu vypúčili, skaly moje. Nádhera. No príjem na sedlo. Tam si sadnem. Chvíľku porozmýšľam. Podumám. Marí sa mi, že tu je hadov plná kopa. Aha. Lieno z elektrického úhora. Ďalky to vyzeralo ako lieno. Už keď som prišiel bližšie, trošku ma domýtil ten modrý pásik. Už som sa tešil, že najprv úžobka, Vretenica. Niečo za čo zožralo. A potom lieno. Nevadí. Ja ako dneska vidím, tak vidím. Aj keby som sa mal otočiť 100 metrov pred rohom, som povedal. Nie si zabehnúť len telo. Ako mrzelo by ma to, keby tam nedôjdem, ale ako je, tak je. Berme život taký, aký je. To je žltá značka. Jasné, že nemusím mať všetko. Ale keď som pažravý, čo ja sa priznám. Pažravý som. Čo by som. Ale zase viem aj bola tam žltá. Hrozne málo zašlapané zrazu. Čo to tam je? Polná cesta, lesná cesta. Dneska mi ide karta. Lopúch obyčajný, stromovka úžová, v lese sú polné cesty. Dobre. Točím. Čo budem? Idem dokecať. Som spomínal... Čo som to spomínal? Niečo som spomínal. Chlapi, nazdar. Nie, chlap, jeden, servus. Dobrý deň, ahoj. Ako? Dobre. Boli ste hore na horničti? A žiaden medveď. Je tam medveď? Nie. Nie, práve, že si hľadali. Škoda. No, nevadí.
točím si video, tak tu klebetím somariny. Tam som krásnu vertenicu stretol. Áno. A my sme sa mysleli, že hore, neviem, či to nebola tiež taká malá vertenica ešte máme. Taká to asi nejaká No, bola. mohla mi aj my tak asi. Lebo som videl také esíčko, jak... Ahoj. Čaute, nech sa vám darí. No, fajn. Medvede sú není. Môžem sa na to vyprdnúť. Jaký milý párik. Tí budú mať pekné deti. Žena fešanda. Na chlapa nemôžem povedať, že je chlap fešák, však by som bol hotovo, koniec. V žiadnom prípade. Ako by som to povedal diplomaticky. Chlap dobre stavaný. Mohla sme z problému vonku. Nebudem mať dúhové myšlienky. Sami ľubia takéto milé páriky. Dajú sa dokopy, sú usmievaní. Mladí sú ešte. Som si povedal, že nezažili všeličo v živote, čo by im dalo pohrba, ale ako ten život bereme. Áno, záleží to od nás. Ináč veľa narobí, keď nám má doukázať v živote niečo, nejakú tú hodnotu. Aha. Urá, som v sedle. Krása. Krása. A tí stromy. No? Čo ste komu zrobili? Ale čo? Dosky sú potrebné. A ideme doprava. Ideme toto tu nafilmovať. Urobím výstrih. Fotku si urobím. SNP, 30 rokov SNP, pamätám si, jak sme to v škole oslavovali. Za školou bol ohňostroj. Človek je to pravda, sláva, česť, že vedel dať krv svoju za iných. Na tomto mieste padol v boji dňa 24.10.44 poručík Ján Daniel, česť jeho pamiatke. 1964. Jedine, že by umrel a hento, že by bolo urobené. V 64. tento pamätníček. Tak toho. Dobre, ešte si ho nafotíme. No tu som v tom sedle. Ideme ďalej. Idem. Niečo vidím. Ale zdá sa mi, že som hrozne rýchlo išiel. 7 km no 6. No 6, nejakých 6 km som išiel za hodinu a pol. Akože dokážu to aj rýchlejšie ísť, ale na to, že ja idem svojím tempom. Low Tatras National Park. National. Jaj, nevidím ani prd. Takto. Krásne zasnežené ešte. Nádhera. Tu je takýto prístrešok. Tu je radno sa posilniť pred ďalšou cestou. Mám tu masťový chleba. Zabudol som si v autičku. Jak sa to volá? No, to sladké, glukózu.
Do altánku prišla taká partia. Vytiahli whisky, šampus. Puk. Paráda. Chlapi sobie, alebo chlapi sebe, alebo ako sa to povie. Tak. Určite mi je tak neverný. Keby ste ženské vedeli, že chlapi si niekedy radi, že hen tak sa dajú dokopy a urobia si spoločnosť bez žien. Rozmýšľal som, že jak to pekne uhladili, ale však to sa ani zošuchlo to drevo a ťahal ho bokom. Musel mu zaskočiť. No určite, ja idem hore posledný. No, 200 metrov od sedla. Takáto studnička. Ale odporúčam, každý príde, studnička. No, hej, ale pozrite si vždy za studničkou prívod, aký je. Z lesa. Takže to môžete zrovna nabrať z obyčajného potoka, lebo to nie je ani sfiltrované, nič. Hore sa vymočí zver, môžu tam byť nejaké výkaly, cudzopasníky, roztoče, chrobáci, kvorovce, baktérie, vírusy. Zomrete v prvej minúte. To je dobre povedať, lebo to teraz letí. Strašiť ľudí. Všade je nebezpečenstvo, smrť. Bože môj. No, hen tam dolu v tej jame, tam som začal rozmýšľať, že nejaký chlapík ma poprosil, tuším aspoň, kto to bol, že či by sa nedopovedal niekedy od tej mojej mame. Že moja mama mala pár špecialít, alebo také čo som hovoril. Ale medzi tým som zabudol, čo som tam písal vlastne, alebo spomínal, čo tá moja mama. Počkaj, že moja mama, jak som to držal ten televízny program pred očami. Pospávala pred televízorom, som jej držal program pred očami a potom som už ťuchol, že aby nespala. No poslala ma do riči, ale takým špecifickým spôsobom jej. Takým, jak používam ja. Vedela si uľaviť aj ja. No, a tam som potom dopovedal, že mala moja mama ešte zopár nejaký špecifik. A on povedal, že aby som to dopovedal. Ale mne sa aj tak stále marí, lebo ja som hovoril, tak dobre dopoviem a poviem ešte nejaké veci, čo varievala. Takže ono to nebolo s tým nadávaním, ale s nejakým jedlom asi, čo varila. A ja som ho spomenul. No a potom dokonca spomeniem aj tie ostatné špecifické jedlá. No nič, aby som neoxidoval. No dobre, idem si zapnúť mobil do držiaka. Držiak nikde, dával som si dolu vak. Mal som tuto za týmto zastrčený držiak. Padol dolu. A keďže zle počujem, tak som nepočul, ako mi to padlo. No. A musel som sa vrátiť. 300-600 metrov, fuč. No. Musel mať 600 metrov za sebou už. Ježiš Maria. Toto je dačo. No nič. Ideme nadháňať. Dobre, že som si tam ten
držak stratil, lebo ja som išiel hore cestou, išiel som tam, nevšimol som si značky, že ide, tam je hore, na tomto dolnom je šipka doľava a tu je značka. Ja som to vôbec nevšimol si, aká palná placinka. No, pozeral som pod nohy, bol som zakecaný ako obyčajne. Koľko to je stupák. Tak som prešiel a bohe, kde by som sa bol zbadal. Možno by som nakoniec viacej prešiel, než čo som išiel dolu. Lebo som si povedal, však idem, jasné. Chvala Bohu. Niekedy je dobre zabudnúť. Aj niečo. Všetko má svoj zmysel. Ježiš. Nevadí. V pohode. Vrčelúvo tu je. Chvala Bohu. Cik-cak, cik-cak. Endlujem. Dole je endlovanie. Hore tiež. Jak som sem tam počul moje video, mikrofón je dobrý. Hlavne to pachtenie. Čo počuť. Dobre. Vypíname na chvíľku. Postretal som dosť ľudí. Akurát tie, čo tam boli tie autá, takže ja som mi suverejne idem posledný. Čo už? Ako môžem povedať, že ako však je toto stupák, ale idem radšej prudký stupák ako čiahle stupáky. Ten mám radšej. Nahodím si svoj krok a pomaličky idem jak robot. Občas zastavím, to musí byť. A je to stupák, čo? Tam sú skaly, uvidíme. Takže ešte raz idem. Vyšiel som z hore z toho stupáku na takú plošinku. No a od tej plošinky tu mám ešte 700 metrov na sedlo pod ohnišťom. A ja som si myslel, že pôjdem ďalej hore do kopca, ale to či je tu rovina. Opakujem to druhý raz, lebo som si nezapol video. Alebo som si ho vypol, boh je v akej minúte. A tu je to rovina, to vyzerá, že idem po hrebení. Čo to tam je ako tabulka. Je to tu dobre skočované. No. Neviem, idem radšej pozerať. No a čudný pach. No, takže pôjdem po vrchole. Počkaj, no však idem, ale neviem, či idem po zelenej. Idem, dobre. A ja si to musím pozrieť, či to nie je náhodou odbočka, lebo tam je nejaká odbočka na to ohnište. Idem, dobre. Po zelenej príde na to sedlo.
tam sa uvidí, tam je to ďalší nejaký kilometr na to ohnište. Takže ja schovám kameru a švihnem si, naženiem si trošku času a hotovo. Ohnište 20 minút. Dobre. Môžem si vypočítať, koľko mi to bude trvať naspäť. Mám zapnutú navigáciu, bo ČZ mapy stopára, ale mám tam všetko zaznamenaný čas, aj keď stojím. Ale to väčšinou, keď idem hore, tak sa pri všeličom zastavujem, aj oddychujem. No a dole už väčšinou šíbem rýchlo. Strhnúť gate. Trošku mám medzi nohami natrhnuté. Príjem domov a poprešívam to strojom. Nahrávam, to je dačo. Dobre, venujem sa chôdzi. Vyhrážam sa tu akurát, že už by to mohlo aj byť. Hovorím, ak bude to svetlo, no chvála Bohu. Už som tu na vrchu. Ďalších 400 metrov je potom Brále. Cestička. No, konečne som tu. Preboha, sneh. Ohnište. Pod ohnišťom 15. No. Štátna triangulácia. Nemám behať po chodníkoch vedľa. No. Konečne som tu. Po rokoch. Oj. Jaká hĺbka. Hĺbky nemám rád. Nehambím sa za to. Je mi na zvracanie z hĺbok, z výšok. Hĺbok, výšok. Hej. Oj, buď pozdravené ohnište. Nádhera. Konečne som tu po rokoch. Videl som nejaký film. Boli tam partizáni schovaní v tých jaskyniach. Sakramensky sa mi to ľúbilo. No, urobíme si video zvlášť, samostatné. Taký pohľad. Ja.